Ďakujem pekne, sine dámy, vážení páni, ja som veľmi rád, že tu takejto trojici môžeme komunikovať o dohode, ktorá je základom pre modernizáciu dopravy v hlavnom meste a v jeho okolí, teda v Bratislave a v regióne Bratislavského samosprávneho kraja. Je to veľmi dôležitý priestor nielen kultúrneho, ale aj hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý na jednej strane má limitovaný prístup k európskym prostriedkom, na druhej je koncentráciou aj tém, vzťahu a intenzity dopravy, ktorá sa ťažko porovnáva s iným priestorom na Slovensku. Denne sem prichádza okolo 200 tisíc ľudí a spolu sa tu denne pohybuje takmer 800 tisíc občanov Slovenskej republiky. Riešiť krátkodobé, strednodobé, ale aj dlhodobé zámery tohto mesta a regiónu je veľmi potrebné pre celú republiku. Už vo februári sme do kraja predstúpili pri jednej téme, ktorou bolo riešenie časti dopravy. Som rád, že dnes sme tu znovu traja, pretože sme dosiahli zhodu názorov a postojov pre budovanie tzv. Integrovaného dopravného systému hlavného mesta Bratislavy, čo je predpoklad pre rokovania aj s Európskou komisiou v Bruseli a spustenie dôležitých realizačných projektov. V podstate ide o zámery v rozsahu zhruba 500 miliónov eur realizované v troch líniách alebo v troch základných projektoch v rámci operačného programu doprava. Cieľom je zvýšiť priamo dostupnosť miest alebo lokalít, ktoré sú cieľmi ciest ľudí v hlavnom meste Slovenskej republiky, zlepšiť možnosť prepojenia a dostupnosti iných druhov mestskej hromadnej dopravy, znížiť celkový čas cestovania, zvýšiť bezpečnosť, komfort a samozrejme odľahčiť individuálnu dopravu na území regiónu a mesta a tým aj ekologické dopady. Krátko k tým trom základným prioritným projektom, pretože našim cieľom bolo z pôvodných zámerov vybrať to, čo je prioritné a čo je realizovateľné do roku 2015. Tým sa zároveň otvorí nasledujúce obdobie a diskúzia, ako ďalej a ďalšie etapy výstavby a modernizácie, ale tieto konkrétne zámery sú dôležité ako zadanie pre rokovania a realizáciu nasledujúcich rokov až do roku 2015. Hlavnou investíciou bude obnova železničnej trate Bratislava predmestie, Bratislava filiálka s dnešným názvom, ktorú by som vedel skôr ako termín Bratislava stred, pretože sa týka lokality pri Trnavskom mýte. Z tohto priestoru je oveľa intenzívnejšia a väčšia dostupnosť do iných lokalít. Ide o výstavu podzemného tunela, ktorý bude vlastne zakončený stanicou pre dvojkolajnú dopravu v dĺžke nástupišť 400 metrov, v hĺbke asi 16 metrov. Na tejto stanici by mali končiť primestské vlaky z viacerých smerov, v prvej fáze hlavne Trnava, Galanta, Senec a Pezino a následne s rozšírením aj o Dunajskú stredu a Podunajské Biskupice. Z mnohých dnes viacerých smerov na sever a na východ od Bratislavy. Tieto prímestské vlaky by mali v pravidelných intervaloch každých 15 až 20 minút dopravovať ľudí tak vytvoriť vlastne reálnu alternatívu pre dnes prehustenú a preťaženú individuálnu autonómnu dopravu. Kapacita by mala dosahovať až 16 000 osôb za hodinu z hľadiska možnosti stanice. Súčasťou projektu je aj modernizácia celého bratislavského uzla, teda kolejí a zabezpečovacích zariadení tak, aby cez Bratislavu mohli premávať aj iné než len slovenské vlaky, čo doteraz je technický limit. Predpokladaný náklad, respektíve investícia pre tento projekt je 400 miliónov eur.
Druhým cieľom alebo projektom sú terminály integrovanej dopravy, koľajovej dopravy, ktorá sa bude týkať zahustenia železničných zastávok a rekonštrukcie existujúcich staníc. Je reálne v nasledujúcich rokoch takto rekonštruovať alebo posunúť 5 až 6 zastávok, konkrétne na trati Podunajské Biskupice Dunajská Streda, ale aj vybudovať nové, konkrétne 7, na tratiach v rámci mesta a regiónu. Ide o zastávky Devínska Nová Ves, sídlisko, Lamačská brána, Patronka, Mladá garda, Trnavka, Ružinov a Vrakuňa. Chceme vystavovať alebo vystavať pritom vybudovať takisto modernejšie záchytné parkoviská typu Ride, Park and Ride, teda pre kombináciu cestnej a železničnej dopravy, ktoré sú známe v mnohých západoeurópskych mestách. Súčasťou tohto zámeru je aj vybudovanie nového informačného systému o vlakových spojov na všetkých staniciach v Bratislavskom regióne. Predpokladaný investičný náklad je 23 miliónov eur a doba výstavby je obdobie rok 2011 až 2014. K tomu chcem len dodať, že v týchto dňoch bola podpísaná aj dohoda medzi Bratislavou a Viedňou, respektíve rakúskymi železničnými dráhami, slovenskými železnicami, železničným osobným dopravcom a týmto ministerstvom o spolupráci a prepojení obidvoch hlavných miest elektrifikovanou traťou, ktorá bude vo viacerých úsekoch zdvojená a zároveň prinesie oveľa rýchlejšiu dopravu medzi dvomi najbližšími, geograficky najbližšími hlavnými mestami v Európe. Tretou časťou tohto zámeru, a tým končím, je koľajová dráha Center Bratislavy do Petržalky. Je to vlastne súčasť nosného systému hromadnej dopravy, ktorý je projektom navrhovaným dominantne pre nové budúce finančné obdobie, ale jeho zahájenie už v tomto období je logickou prípravou, ale aj súčasťou čerpania týchto prostriedkov. Prvá fáza je hlavne obnovenie, respektíve rekonštrukcia starého mosta a potiahnutie tráte až po zastávku Bosákova, čo by malo stáť zhruba 80 miliónov eur. V pláne je realizovať projekt, opakujem, v rámci dominantne nasledujúceho obdobia, začína sa rokom 2014 a jeho hlavnou témou bude predĺženie tejto trate až po Janíkov dvor s celkovým nákladom podľa vybraných variantov od 133 až do 280 miliónov podľa toho, či sa zvolí povrchový alebo polozapustený variant období rokov 2014 až 2015. Chcem uzavrieť túto úvodnú prezentáciu jednak potvrdením naozaj dobrej, otvorenej, férovej, konštruktívnej spolupráce nielen medzi ministerstvom a ostatnými rezortami, ale v tomto prípade hlavne samosprávou, aj regionálnou, vedenou pánom predsedom Frešom a magistrátom hlavného mesta, respektíve mestskou samosprávou, vedenou pánom primátorom Vtáčnikom. Naša zhoda je predpokladom pre rokovania v Bruseli s Európskou komisiou, hlavne s generálnym riaditeľstvami pre regionálnu politiku a pre dopravu, aby tieto projekty mohli byť súčasťou spolufinancovania a realizácie v týchto rokoch. Toľko na úvod, ďakujem pekne.